Ahojte priatelia, dnes vám ukážem ako opraviť pomalý alebo lagujúci Windows 10. Pomôže to aj pre Windows 11. Ideme do nastavení, tu prejdeme na súkromie a tu všetky tieto políčka vypneme. Reč. Toto by malo byť tiež vypnuté. Ďalej história aktivít. Tu ideme ďalej. Diagnostika a spätná väzba. Otvoríme, zavrieme, vypneme. Kamera. Toto zavrieme. Mikrofón. To som len vypol OBS. Vypneme kontakty, kalendár, hlas na pozadí. Vypneme históriu hovorov. Vypneme všetko nepotrebné, čo aplikácia sleduje. Tak a tak ďalej. To je všetko. S vami bol Edmar. Lajkujte a odoberajte kanál. Všetkým ahoj.